diaba si skopiť. My sme si to v triede rozkrojili a čo to bolo schované? Panenka! Ale... Mak! Čo to tam všetký? Mak! Voda, nohu, voda. A ja ťa, Janičko, najradšej mám. A ja ťa, Janičko, najradšej mám. Tebe to červenlo, tebe to červenlo. Jablčko dám, jablčko dám. Poďte, deti, poďte s nami, odovzdáte dary s nami. A čo nám vy dáte do košíčka? No my sme si pripravili takéto výborné ovocie z našej záhradky. Nech sa páči. My sa radi rozdelíme. Ona by si odniesla. Áno, odnesiem. Ďakujem. Červenvo, tebe to červenvo. Jablčko dám, jablčko dám. No to sú krásne dary zeme. Aj na košíček položíme ten krásny chlebík. Pani riaditeľka. Ďakujem za krásne vaše dary. Nech sú pekné červené, ako dve jablčka. Fúkaj, fúkaj, vetríček, zaspievaj mi pieseň, že uvidíte orlko, lebo prišla jeseň. Ty si hruška nezbedník, nepomôže ti už nik. Veď si dobre vedela, že si ešte nezrela. To červené jablčko gulalo sa gulalo. Kúbavý jablčko odniesie si jablčko. Bola som je na vodičku, idem variť šošovičku. Zjedzte si ma vočky, zjedzte. Už ma moja milá nechce. Uvíte si vočky, zuby. Už ma moja milá zuby. Na rolu sa posadil. Čakal, čakal, mláček dvíha. Ticho na hudre. To sú ďalšie krásne dary. Ďakujem veľmi pekne. Ísť do koša pozbieraj, sladučké vonia velen dozreté. Veď už je po lete, je po lete. Sladučké vonia velen dozreté. Veď už je po lete, je po lete. Ďakujem aj vám za tieto krásne dary. Prišla jeseň a to je obdobie, keď všetci, ktorí zasiali nejakú úrodu, tak presne na jeseň a koncom leta tú úrodu zbierajú. My sme sa dnes išli, aby sme poďakovali našej krásnej zemi za to, akú úrodu nám nadelila. Hlavičku si sadka, dobre? Tak, a poď. Samko, poďte. Pani Koláči, ňamkovi. Tak, papajte. Super, máme mrkvičky všetky, nič nám nezostalo. Dobre, prosím si kavera, aby mám. To je tam. Ja som to vášla. Ako sa volá zeleninka? Hrušku, výborne. Citrón. Ty máš čo, prosím ťa? Dobre, citrón je čo? Hrášok. A čo je to? 4. 4 banány. Dobre. A ešte? 4. No, dobre. Či by ste mi vedeli pomôcť pozavárať ovocie zo záhrady podľa farby, akú má. Poznáte vy farby? Každý z vás si vyberie jednu kartičku a zatiaľ si ju len pozrať. Vyberte si jednu kartičku. Dobre, super, vyberáme. Pozrite. Akú máš farbu? Janika, ty máš farbu podľa farbičky. Všetky, všetky, ešte pozrite. No, tam do košička. A tamto do košička, do toho zeleného.
do košička. Ryby. A do druhého mukotrávky. Dobre? Či. Ostalá. Zoberaj tá cari. Nevadí, len to dajte po správnej strane. Do správneho košíka, dobre? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ešte tam. No a toto by som rada vedieť, deti. Avokádo! Pozor, toto. Cuketa. Svikla. Z tohto nám tety robia šalát v kuchyni. Mrkvička, toto je petržlen. Mrkvička je takáto červená. Ja som našla.